Ani nedaj. Kamerujem iba. No čo, Ďuro? Dobre, ide to. Super. Ty kakás. Masaker, no masaker. Tam si ho opäť. Taký relaxáčik, maličký relax. Ešte máme toho veľa. Čo len chcete, máme. Áno. Robím vám fotky. No. Robím aj jemu fotku. Áno, paráda. Deti! Lenka! Detičky. A da Jovina chodí. Detičky. Ty vole, Ďuro, to nerob. Ohník nám pomaličky horí. Nerob to viac. Máte volať Parkyho more. Počasie, dobré počasie, fajné. Parkyho si mal volať hore. Parky nemá čas. On stále niečo rieši. Čo?